Kde sa stráca 3,5 milióna eur, ktoré má Slovenská plavecká federácia, keď musíme robiť zbierku na livestream? Tak na túto otázku veľmi rád zodpoviem, pretože treba chápať, ako sa tvorí rozpočet. Rozpočet má niekoľko kapitol, a síce kapitola príslušnosť ku športu. To znamená, že 11. kapitola, kde všetky peniaze idú na kluby, tam je 20%, ďalšia kapitola, to je 12. to je útvar talentovanej mládeže, kde opäť časť prostriedkov ide na kluby podľa počtu členov útvaru talentovanej mládeže a časť ide na spoločnú prípravu. Ďalej je to kapitola 13, to je spoločná kapitola pre všetky športy a to je sekretariát. Potom je kapitola 15, tam je športová reprezentácia a kapitola 16, to je kapitola, kde ide na rozvoj športu. Čiže ak tieto všetky časti toho rozpočtu zrátame, to musí dať 100% celkovej sumy. Momentálne máme 3,6 milióna eur na celý rok, ale treba počítať s tým, že 60% ide na plávanie, z tejto celej celkovej čiastky 20% ide na vodné pólo, 10% ide na synchronizované plávanie a 5% ide na diaľku. Čiže hneď, keď si to takto rozdelíme, tak zistíme, že na jeden šport nie je 3,6 milióna, a kde sa tie milióny strácajú, ale ide to do jednotlivých športov a ide to aj do jednotlivých kapitol. Čiže keď to zoberieme, rozdelíme na drobné, tak na súťaže, ktoré sa konkrétne týkajú tejto kapitoly, je to kapitola 16, ide zhruba 300 tisíc eur. A na tie súťaže dávame veľmi veľa peňazí. Ak sa pýtajú plavci, tak ja hneď vysvetlím plávanie, ako to v plávaní je. Máme 34 súťaží, ktoré organizuje Slovenská plavecká federácia. Z toho 8 majstrovských súťaží, sú to vlastne kategórie Ačko, Bčko a Cčko a plus doraz seniory, ktoré sú v lete a takisto v zime. A potom sú to oblastné majstrovstvá, kde máme 4 oblasti a sú tam po 3 preteky, čiže po 3 kolá. Čiže dokopy to dáva 24 súťaží. A plus máme veľkú cenu Slovenska a Slovakia Swimming Cup. Čiže keď si to tých 34 súťaží vydelíme celkovou sumou, tak zistíme, že na jednu súťaž máme 8 tisíc v priemere. A tu, keď zase si to rozbalíme, tak len na prenájom bazénu, napríklad na veľkú cenu Slovenska v Šamoríne alebo na Slovakia Swimming Cup, dávame za 3 dni 15 tisíc eur len na túto jednu súťaž. Takisto, keď si zoberieme oblastné majstrovstvá, napríklad v bazéne na Pasienkoch, tak tam ide len na bazén 7 tisíc eur. Ak by sme počítali len jeden livestream a chceli by sme dať na livestream povedzme si 3 tisíc eur a povedali by sme si, že to dáme len na majstrovské súťaže, čiže na tých 8 kôl, 4 v lete a 4 v zime, tak už by sme to mali 3x8 24 tisíc, ktoré by sme museli oferovať len čisto na livestream, keď som vám povedal, že na jednu súťaž máme v priemere 8 tisíc. Samozrejme, že do toho ešte vstupujú vlastné zdroje, ktoré sa generujú z tých peňazí, ktoré sú zo štartovného, a tie vlastne všetky dávame do toho jednotného rozpočtu, kde z tohto platíme rozhodcov, platíme bazény, platíme ďalšie zabezpečenie tej súťaže, ako je pitný režim a tak ďalej. Čiže naozaj ani euro sa nestráca v Slovenskej plaveckej federácii.